Dobrá správa pre všetkých milovníkov politickej fikcie. Sitcom Ministri práve dnes pokračuje novými časťami. Tak čo, bude narcistickým premiérom krajiny opäť Tomáš Maštalír? Dobre, pani novinári, ďakujeme, ale už nás zdržiavate. Máme toho veľa a ešte od Radičovej vlády neviete si predstaviť, ani Jakubec by to nedal dokopy. No, ďakujeme, ďakujeme. Keď sme pri tom Jakubcovi, Milan, je to taký návrh, že ako si zrušil ministerstvo kultúry, že by si ho mal vrátiť späť, lebo národ nám osprostieva. Sprostý národ nám vyhovuje. Tak a je to tu opäť naša malebná krajina, ktorú má pod palcom táto banda. Ide o satíru, takže podobnosť je čisto náhodná. Herci sa z pokračovania tešia. A ako pre koho je to dobrá správa? Neviem. Tak pre mňa je to celkom dobrá správa. Ja som si toho vrtu celkom obľúbil. Ale neotravujte ma s priebežnými prúsermi. Hlaste mi, až keď bude naozaj prúser. Dokážete rozlišiť? Dokážete nás pôjde niečo na tom svete? Stávam sa premiérom, aj keď vlastne točíme časti, volebné časti. Takže stále som premiérom. Rieši sa akurát, kto bude dvojka na kandidátke, o jednotke sa nepochybuje. Ak si dobre pamätáte, v predchádzajúcich častiach mala Helena Krajčíová ako ministerka spravodlivosti reálne tehotenské brúško. Dnes je synček v kočíku a tak sa improvizuje. Teraz mám takúto tehotenskú vložku, takzvanú, hej, aby nám to akože sedelo s tým, čo už máme natočené, tak vlastne ma vypchávajú, no. A občas aj moja mama, keď tu bola, tak sa ma spýtala, že dobre sa cítiš, a potom sa zbadala, že vlastne, že, no. Ja keď porodím, a ja raz porodím, tak pôjdem na ústavný súd, len musím počkať, kým sa to narodí, a potom budem vydierať aj prezidenta, keď bude treba. Erika Barkolová, televízia.